Ako rozoznať, či sa nachádzaš v narcistickom vzťahu? Za prvé, narcizmus má škálu, 6% populácie má narcistickú poruchu osobnosti, tam sú muži aj ženy, alebo máš narcistické spektrum, tú škálu, vlastne narcistické správanie, hej, kedy len človek má to správanie nejaké, môže na ňom pracovať a vlastne už samotné dieťa, keď chce odpojiť od matky, keď je malé, počas separácie, individuácie a chce ísť objavovať svet, tak potrebuje byť určitým spôsobom grandiózne, aby bolo odvážne a išlo to urobiť, hej, vlastne. Takže týmto chcem povedať, že nie každý je hneď narcista, zároveň týmto chcem povedať, že je jedno, či tam je táto nálepka. Ako sa cítiš v tom vzťahu? Slúži ti to? Pomáha to tvojmu bytiu? Hej, toto sa musíš spýtať, je úplne jedno, či tam je nálepka. Z vyššej roviny nikto nie je obeť a z vyššej roviny samozrejme aj takýto vzťah ti pomáha nastaviť si hranice, sebalásku, uvidieť aj vlastnú manipuláciu, hej, proste snažím sa tu sklbiť 3D rovinu, kedy to musíš najskôr uvidieť za tú svoju naivnosť, jedno s druhým, ako som ja napríklad byl naivný, ak si aj ty, a z vyššej roviny to musíš aj uvidieť, čo to niečo učí. Takže tu by som začal, že vlastne ako to uvidieť, tak máš narcistov, vlastne sa to rozdeľuje na overtného a vlastne toho skrytého. Ten overtný, grandiózny, ten ti je rovno v petách, povie ti všetko do očí, proste ten sa nesere, ten rovno je tu, má tie blbé rečí, hej, jedno s druhým. Horší je ten inverzný, ten skrytý, je ako taký had v tráve, skrýva sa, je milučký akože, hej, na povrch, milý, dobrý, pekný, všetko jedno s druhým a on potom proste sa ukáže svoju pravú tvár. A vlastne oni nevedia byť títo ľudia siví. To znamená only black and white, biela, čierna, hej, proste ty nezažiješ s nimi pokoj, kľud, stále niečo proste, lebo on potrebuje byť videný a potrebuje tvoju energiu, takže stále niečo, nejaká dráma jedno s druhým, my sme zase zároveň na tom nevedome závislí, intermitentné posilňovanie, program z detstva, kedy trošičku také tie drobky lásky nám stačia a potom proste už potrebujeme zase tú toxicitu, lebo my sme na to zvyknutí, hej, naprogramovali nás tak v detstve. No a vlastne ako rozpoznať obidvoch, tak ty vlastne strácaš samého seba, není ti dobre v tých vzťahoch, strácaš vlastnú identitu, nerobíš, čo ťa baví, okolo nich sa, keď si, tak sa meníš proste, hej, nie si to ty, stále ich máš v mysli a myslíš na nich, upravuješ sa okolo nich a vlastne hádaš sa s nimi v tej mysli jedno s druhým, chodíš ako po vajíčkach, vždy keď ideš domov, máš ťažbu na sebe, máš napätie. Proste si všimni vždy, keď si okolo nich, tak nedokážeš byť akoby sám sebou, vstupuješ do toho duálneho materstva, do takého matrixu, jedno s druhým. Takže toto by bola vlastne prvá časť ohľadom toho, ako to rozoznať a všimnúť si tieto narcistické vzťahy a konečne ich pustiť.